Toto je Lucia Mikušová, ktorá sa pôvodne venovala čisto fitness obsahu, ale jedného dňa dostala jeden skvelý nápad, ako zvýšiť svoje dosahy. Uvedomila si, že zaručená cesta k väčším dosahom je zobrať akýkoľvek názor, ktorý má 98% Slovákov. Aký je ideálny príjem, ktorý by mal tvoj partner zarábať? Možno, že 3,5? 4 000 až viac. No, žienky moje, poďme sa na to pozrieť. Čistá priemerná mzda na Slovensku je 1150 eur. Pričom top 10%, kde sú napríklad ITčkari alebo manažeri zarábajúci približne 2150 eur. Ak sa bavíme o plate do 4000, je to približne do 1%. Nechcem byť zlá, ale nemyslím si, že takýto muž si hľadá ženu, ktorá ide do rúže pre nevestu. A nechcem, aby toto bolo nejaké hate video, ale treba si uvedomiť realitu a zamyslieť sa nad tými skutočnými hodnotami. Ani môj chlap zarába 4000, ale doniesol mi do života všetko, čo mi treba, aby som bola šťastná, a to je to najdôležitejšie. Takže ľúbte sa, a láska nemá finančné ohraničenie. Môj problém s týmto videom je, že na Slovensku je obrovská chudoba. Skoro nikto na Slovensku nezarába 4000. To znamená, že 99,99% ľudí zdieľa tento jej názor. A preto vravím, že je Instagramová populistka. A keď si pozriete komenty, všetky sú, že aké je úžasná, aké je skvelá. Bodaj by bolo viac takých dievčat. Keby to bolo tak, že hovorí veľa svojich názorov a niektoré sú populárne viac a niektoré sú populárne menej, tak nemám žiadny problém. Ale prečo každý jeden z jej názorov, ktorý povie verejne, je úplne ten najpopulárnejší názor, aký môže človek mať? Nemá ani jeden nepopulárny názor? Ja tiež hovorím vo videách veľa svojich názorov. Niektoré sú populárne, niektoré sú tak 50-50, niektoré sú extrémne nepopulárne a niektoré sú dokonca také, že aj moji najväčší fanúšici ma disujú, že čo to mám za názor. A to je prirodzené, to znamená byť človekom. A preto neviem vystáť instagramových populistov. Robia len to, čo ich urobí populárnymi, obľúbenými, čo im zvýši popularitu u bežných občanov. Nie sú autentickí, sú falošní. Pozrieme si ďalšie video.